podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. K 6. hodine sa pomaličky blížime a januárove dni sú už takmer preč. Dnes máme ten posledný 31. v kalendári. Vyšlo to na stredu. Emilovia, Emiliánovia a Emiliány. Je to váš deň. Všetko najlepšie k vašim meninám a zajtra sa pripravte, lebo prídu Tatiany. No a poďme popozerať do histórie. Napríklad Robinson Crusoe sa tam objavuje. Ozajstný. Volal sa Alexander Selkirk. Práve jeho osud inšpiroval Daniela Defoea napísať svetoznámy román Robinson Crusoe. No a hovorím to preto, lebo presne pred 314 rokmi tohoto Selkirka ako britského stroskodanca zachránili na jednom z ostrovov v Tichom oceáne. Chudák, on tam chcel zostať, lebo doma ho čakala žena. Áno, áno, preto oni ho zachránili. Odišiel, rozbil loďku cestou. Potom, nevyšlo, no. Nevyšlo. 63 rokov späť dopravili Američania do vesmíru šunku s veľkým š, lebo tak sa volal, prosím pekne, šimpanz a bol to prvý živý tvor, ktorého Spojené štáty poslali až do kozmu a prosím pekne, aj sa s ním z toho kozmu vrátili. Písal sa rok 1984, keď sa poprednému kardiochirurgovi Pavlovi Firtovi podarilo to, čo nikomu pred ním. On v Prahe uskutočnil v rámci Československa prvú úspešnú transplantáciu srdca a pacientovi predĺžil život o ďalších 13 rokov. Inak teraz mi napadlo, že dnes sa vlastne školákom končí prvý pol rok. No, lenže za iných okolností by sme v tejto situácii hovorili aj o polročných prázdninách, ktoré by mali v piatok. Až na to, že tie prázdniny už nie sa. Páni ich zrušili. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Tak sa nám ten deň rozbieha, máme pár minút po piatej z Rádia Vlna. Dobré ráno všetkým a poďme opäť trošku poklebetiť, lebo hovorí sa, poznáte to isto sami na sebe, že hlad je svinia, niečo na tom je u každého človeka. Hladný človek rovná sa štatisticky nepríjemný človek. A my to tu veľmi dobre poznáme v rannej show, lebo keď sme štyria hladní, tak to nechcete vidieť a počuť. Ale teda hlad vie skomplikovať život aj zlodejom a jeden taký z Nemecka sa vlámal do cudzieho bytu a možno aj mal teda v úmysle kradnúť, lenže potom zbadal na stole čerstvo upečený domáci tvarohový koláč. Takto si to nejak predstavím, keby si ty bola zlodej. Že vtedy si zabudla, na čo si prišla. A naozaj sa niečo podobné stalo, lebo ten majiteľ bytu sa vrátil nečakane domov, vošiel do obývačky a tam nejaký cudzí človek s koláčom v ruke, s jeho koláčom v ruke. Ako nakoniec ušiel ten zlodej po streche, ale aj s tým koláčom, lebo asi inak by mal veľmi zlý deň. No. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Motáme sa v tom stredajšom ráne, okolo pol šiestej, rozbieha sa nám tretí pracovný deň a mali by ste vedieť, že takto v strede týždňa už nie je cesty späť, že už to v pohode dobojujeme do toho piatku. V pohode musíme, chceme, tak smelo do toho, ak sa dá, tak to skúste spolu s nami, my sa snažíme, že na veselo. A keby sme si mali spomenúť na jednu vec zo včerajšku, tak by to bola táto. Vyzulo nás tu z papúč počas Jožkových správ. Ako to bolo, že tá krasokorčuliarka dostala trest za doping a ona povedala? Áno, pretože sa bránila tým, že omylom užila lieky starého otca. Jaj, ale detko mohli mať aj modrú tabletku, nepredpísanú. Ale vie, že jej to pomohlo ako doping, to detko užila vedľajší účinok, že behaš po plafone potom. Hovorí sa, že každý, kto dobrovoľne videl a počul Kiss naživo, prežil najlepší koncert svojho života a frontman kapely Gene Simmons sa zase pochválil, že vraj v živote strávil čas s 5000 ženami. Čo to je, keď ty si malo jednu viac? Spokojnosť vo vzťahu, najmä v manželstve, vraj s väčším vekovým rozdielom, ako sú 3 roky. Že vraj to klesá, no, ak je to viac ako 3 roky. No. My máme nejakých 7,5 s Kristínou, no, vy máte. Ja neviem. Dva týždne. No. My sme ešte aj to isté znamenie, ale nepovedal by si. On je úplne to, iný. Ja viem. Ja som tak bol raz v Chorvátsku a prvý deň som spadol na skútri a odrel som si koleno. A potom, keď som vošiel do mora, tak som si chcel odrezať nohu. Môj táto vždy hovorí, že škoda, že si nepadol na hlavu, aby si si neublížil. Stále viac žien je v manželstve spokojných, ak teda majú mladšieho partnera, to bez ohľadu na vekový rozdiel. Chino, ty už len nejakú 90-ku, keď si nájdeš, tak... Ja toto neuznávam, aby bol chlap mladší. Tiež poznám také páry, ale proste áno, dobre, chápem tú ženu, že si nájde zajaca. No čak ja to úplne chápem. Prečo to robia tí muži? Prečo?
Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dobré ránko vám želáme z Rádia Vlna aj takto v stredu ráno a inšpirácia je prosím pekne všade naokolo a teda jedna k nám prišla aj od nášho kolegu Milanka Švikruhu. Cez víkend si cestou na oldisku zašpinil rifle, prosím pekne v aute si sadol na čokoládu a teda tak zistil, že je to čokoláda, že opáčil. No a tak sme sa vás včera pýtali, že ako to dopadlo, keď si takto smola našla vás a lepila sa vám na pety. Alebo niekde inde. Alebo niekde inde. A tento príbeh musíme prečítať, ten prišiel od Zuzky. Čo sú to nohavice od čokolády, prosím pekne? Naša svadba. Písal sa rok 1994, 8. január, mala som dlhé rovné vlasy, v móde boli vlny. Tak som sa objednala do najdrahšieho salónu na jemnú trvalú. Po 15 minútach hovorím tomu kaderníkovi, že mám veľmi jemné vlasy a chcela by som fakt len vlnky. Nakoniec z mojich vlasov pod lopatky ostala iba barania hlava, úplne afro, aké si len viete predstaviť. A keďže som vyzerala ako pravý Afričan, nastalo pátranie po majiteľke salónu. Vtedy ešte nebol internet a počas sviatkov všetci zaslúžene oddychovali, tak nakoniec sme ju našli a veru, bolo to náročné. V šatách s vtedy veľkými módnymi rukávmi som vyzerala ako taká šľahačka s malou baraňou hlavou. Mne sa strašne páči ten pojem barania hlava, ale Zuzka pokračuje. No. Aby toho nebolo málo, deň pred svadbou sa mi na tvári spravila vyrážka. Make-up sa vtedy ešte veľmi nenosil, no tak som išla do lekárne a poprosila som si niečo na to. Aj mi dali. Na obed v deň svadby som si to teda pekne zatrela a do hodiny som bola vyhádzaná po celej tvári. Tak som bojkotovala už celý sobáš, ale on si ma nakoniec aj tak vzal. A ešte nekončíme, Zuzka píše ďalej. No a ako by som to? Na svadobnej hostine nebohá starka takmer podpálila sálu. Ale inak sme v pohodičke už 30 rokov svoji. Dlho a šťastne. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Je streda, rypnúť si treba a dnes si aj rypneme do našich milovaných polovičiek. No a vyzývame aj vás, aby sme v tom neboli sami v tom pekle, myslím. Poďte si rypnúť tiež, aký otravný zlozvyk má váš drahý, alebo teda vaša drahá. No a dobre dávate, tento príbeh ma hneď na úvod zabel. Počúvaj, ty si nejaký čivý. Píše Katka, počúvajte ten príbeh, že no on nenosí papuče na celej nohe. Má ich nasunuté iba na 80%. Poďme naplno rozbaliť dnešnú debatu na tému otravné zvyky našich polovičiek. Pozor, nie otravné naše polovičky, ale otravné zlozvyky našich polovičiek. Áno, nehaníme ich ako takých, ale ich odporné zlozvyky. Ten jeden, ktorý majú. Ale ešte, že spia, čo? No, veď to, že aký sme hustí, ale neboj sa, keby bolo po 8, tak už nemáme čo k tejto téme povedať. Ja neviem, ja mám ísť prvá, lebo akože môj muž, ja som jeho najväčšia chyba a zlozvyk, ale keby som mala vypichnúť jednu vec a poviem to teda, lebo zrovna pred Vianocami to tak vyskočilo a on je veľmi čistotný, poriadku milovný. Aj veľmi šikovný, aj zručný. Aj šikovný, zručný, všetko. Navyše má ma rád, nechal si ma. Takže ja naozaj nemám čo vytknúť. Ale keby naozaj, že už musím jednu vec, tak stalo sa to pred Vianocami. Ja behala s vysavačom, jak prepatá, nie, všetko vysavačom. On ma videl s tým vysavačom. A o chvíľu odložím vysávač a iba vidím takú cestičku od vchodových dverí, taká pilinová cestička do spálne. A ja si hovorím, myš? Alebo čo to je? Idem ti po tej cestičke a pri posteli vyzlečené jeho odporné, špinavé, zaprášené tepláky. Z dielne, kde bol teda pracovať a on prišiel. A ja hovorím, no už nemôžem úplne zreprodukovať, čo som povedala, lebo ani deti vtedy neboli doma. Hovorím, to jak ťa napadne jedného čistotného, normálneho, zdravého, pekného chlapa, že mi potom čerstvo po vysávanom prejdeš a opilinuješ mi a tam spálni, celú. A v spálni, až si to vyzlečieš. A v spálni. No. A vieš čo, bola z toho hrozná hádka predvianočná a ja som sa nakoniec dozvedela, že on mal tie piliny preto, lebo mi chystal prekvapenie a darče. A ty si ho do ondiela. Ja som ho strašne
spindala. No. A toľko som sa opustila. Máš aj ty niečo o tvojej polovičke? V krátkosti, že čo zase ona má zlo zvyk a z toho má vie šlak trafiť, že... No daj. Že napríklad vyberie Maťkovi nejaké oblečenie alebo čosi a nechá otvorený šuflík. A stále jej hovorím, že si o to rozbije hlavu. Akože Maťo, zatiaľ sa nič nestalo našťastie, ale prosto vyberie niečo a nezatvorí ten šuflík naspäť. Chodím a zatváram šuflíky po dome. A no, vieš čo, keby len tieto dve veci mali tí naši, tak... Ale tuto, čo ľudia píšu, pozri, hen no, Mirka. Mirka píše, že môj muž trénuje futbal a má vo zvyku do všetkého kopať. Ako keby sa mu všetko podobalo na lobdu. Niekedy je to vtipné, niekedy otravné, ale skúste u nás nechať na zemi nevyložený nákup. On určite do ňo kopne. Neraz padli za obeď vajíčka alebo iné potraviny, ktoré sme mali v pláne teda jesť, lebo do nich kopol chalan. No a ešte rýchlo Janka, že keď on niečo zje, vyťahuje potom zostatky zo zubov. Joj, takéto... to nie, to nemám rada. Včera som mu povedala, že raz ho za to zbijem. Teda nás dnes zaujímajú tie zlozvyky, ktoré bohužiaľ majú naše vaše polovičky. Na budúce si môžeme dať také, ktoré máme my, ale teraz si poďme teraz čítať. Teraz neťahajme. Áno, teraz si tie naše polovičky čítajme, lebo vás to baví. Aj Luisa píše, môj muž má na všetko čas. Ak ste videli rozprávku Zootropolis, tak tam je vám taký leňochod. Áno, inak volá sa Flash. My to teraz s Maťom pozerávame stále dokola. A teda Luisa píše, o 13.00 má odísť z roboty, do roboty na pobednú, o 13.00, hej. Aha. 12.55 sa ide osprchovať. Ja, čo by mi to mohlo byť jedno, som v strese, že nestihne autobus a on stále ten leňochod zo Zootropolisu. Ešte sa prisahám aj podobá na ale neho. Ale toto je láska, Luisa, toto je láska, ako ty to opisuješ. Danka sa tiež rozpísala v SMS-ke. Vstávanie na etapy. To je najhorší zlozvyk môjho muža. Vstáva o 6, budík mu zvoní od 5. V 7-minútových intervaloch láska je slepá. Keby som bola vedela, že ma toto s ním čaká, tak ten zásnubák skrytý v koláčiku prehltnem. A ešte Veronika. Keď si môj muž otvára plátkový syr, tak ho vždy otvorí len do polovice a otrhá si ten syr. Nie, aby ho vybral celý, ale len polku. A toto urobí s každým plátkom. Ja som Monga, vo chvíli, keď otvorím chladničku a tú syrovú skazu vidím, tak mám chuť mu ten zvyšok natlačiť, viete kam. Sú to zlozvyky, ešte k tomu aj otravné a majú ich naše polovičky. Takto sme zhrnuli a budeme sa o tom baviť až do 9. Takže stíhate prispieť, počkajte, kým vám vystúpi z auta a napíšte ano, nám. Taký ten jeden vytiahnite signifikantný. No. Anka sa sťažuje, môj priateľ v zátvorke, ešte si rozmyslím, či si ho zoberiem, furt klope. A toto sú také veci, čo tí ľudia píšu. Počujete, že on ide po izbe a zaklope. Akože na nábytok, na stenu, nie, na notebook. On klope, čokoľvek mu príde pod ruku, on na to klope. Klope aj na dvere, keď vchádza do kúpeľne alebo na záchod. Ja neviem, prečo to robí, ale ja z toho jeho večného trojitého klop, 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 začínam mať výrážky. Ja sa opustila. Ale čokoľvek môže mať inú vadu, ale prečo chodíš po vlastnom byte a klopeš? Ono by to bola... Ja som klopal, ja otvorím. Ale ono by to bolo aj smiešne, keby to neliezlo na nervy, vieš, že už po nejakom čase. On klope. No. Lenka sa tiež vytočila, píše, neskoro som zistila, že sa vie občas správať ako také prasa. Nešlo mi do hlavy, prečo mám na niektorých veciach masné fľaky. Viete prečo? Lebo si do nich utiera svoje masné ústa a paprče. Aká láska z toho ide, cítiš? Ľúbim ho, o tom potom. Ale je taký lenivý zájsť do kúpeľne a umyť si tam ruky a vysušiť si ich uterákom, že berie prvú vec, ktorú vidí a použije ju ako handru. Je toto normálne? To je. Nie je. Sila, sila. Inak, aby si vraj človek osvojil nejaký zlozvyk, že už si ho naozaj, sa mu to stane každodennou rutinou, tak stačí na to 66 dní v priemere a zbaviť sa ho potom vraj trvá 21 dní. Akože malo by to byť easy peasy, ale nie je. Realita je taká, že nie je. A Eli nám zlozík svojho milého pošepkala. Radšej potichu, hej. Moja polovička má viacero závažných zlozvykov, ale jeden najzávažnejší je, že si ohryza nechty, čo úplne z duše nenávidím. Robí to pri sledovaní telky. A keď ho upozorním, prosím ťa, čo robíš? Neboj sa, mamička, ja to odpracujem, to skončí všetko v koši. On si to odkladá na svoje lono alebo na koleno. Samozrejme, že potom na to zabudne, postaví sa, všetky nechty sa rozprchnú do krásneho celoplošného koberca a ja som vtedy na plafone a vedela by som sa okamžite rozriesť, ale že okamžite. Eli, strašne dobre, že už si ho osvojila. Nechaj si ho, nechaj si ho. Priznávame sa bez mučenia, že dnes tak trošku ohovárame tie naše milované polovičky, ale...
máme na to právo. Oni totiž majú otravné zlozvyky a my ich napriek všetkému tolerujeme, milujeme, uznávame, rešpektujeme. A ide vám, bavíme sa na tom, čo píšete. Opäť platí, že nie všetko môžeme do vysielania, ale napríklad toto áno, Alenka žaluje. Môj muž si stále odkašliava. Ale tak nahlas, že keď sa s ním rozprávam, tak on často prepočuje pointu rozhovoru. Mm. Niekedy mám podozrenie, že už to robí na schvál. Chápeš, že začne ísť do tuhého a tak... Mohol by si ísť do obchodu. Presne. A on už je vypnutý. No a Soňa píše, keby bol môj manžel pes, tak to pochopím. Ale aby jeden človek zjedol jedlo za 15 sekúnd, tak toto mi hlava neberie. My keď ideme spolu do reštiky, tak do 5 minút od momentu, čo nám jedlo prinesú, má prázdny tanier a potom je nervózny, že musí čakať na mňa. A pritom živený je dobre, chalanisko. No, ale Soni, furt lepšie, ako to má tvoja menovkyňa. Iná naša poslucháčka Soňa. Môj muž neznáša napríklad, keď mu pozerám do taniera, keď sme niekde v reštaurácii, ja si niečo objednám, on si objedná niečo. A väčšinou to jeho jedlo sa mi viac páči, tak musím aspoň ochutnať kúsok mesa, kúsok omáčky. Neznáša to, tak sa snažím uchmatnúť mu kúsok z toho jedla, ešte kým si to nevšimne. A potom mi trošku vynadá, dobre, nevadí. Mm. To je odporný zlozvyk, že neznáša, keď mu lezeš do taniera. Uj, ale ešte je tu Dáška, napísala... Otravný zlozvyk, aspoň ja to tak vnímam, ako zlozvyk je, že nech môjmu mužovi napíšem akúkoľvek SMS-ku, naozaj akúkoľvek, vždy mi napíše ako odpoveď OK. Či ho skritizujem, či ho pochválim, či mu vyznám lásku, furt len OK. OK. Raz ho za to zabijem, píše. V myšlienkach som to urobila už 100 000 krát. Dnešné ráno je o otravných zlozvykoch našich vašich životných partnerov, a teda Jarka to opísala pomerne akože tak skromne jedným slovom. Otravný zlozvyk jej manžela je dýchanie. Dnes nám píšete o otravných zlozvykoch vašich polovičiek a nechávate sa uniesť. Je to kategória otravné. Tie zlozvyky, myslím, nie vaše polovičky. Janka píše na Facebooku, že jej muž strašne zveličuje a dodáva, že to takto má asi každý chlap. Chino, nemusíš sa hneď urážať, tak môžeš povedať nie, aj niečo ja na vašu obranu. Ja si práve, že nemyslím, že chlapi zveličujú. No, iba keď možno keď hovoria o svojich hrdinských činoch. A o niečom inom svojom. Vytrepeš sa z bicykla, vieš, ale prezentuješ to, že malé srňa bežalo cez cestu, tak radšej si zhodil seba, ako mu ublížiť, ale inak si nemyslím, že chlapi preháňajú. Ale čítam si aj Moniku. Môj muž je elektrikár, a to aj srdcom, aj dušou. Všade, kadiaľ prejde, zasvieti, nechá tak. A ja chodím za ním a zhasínam. No tak ale elektrikár, ktorý má zjavne sponzora, tak je dobre. Aj Slavo sa trochu posťažoval. Otravný zlozvyk jeho ženy je vraj, že zatvára okná a vypína radiátory. Anka píše, že doma to má takto. Môj muž si myslí, že je jediným majiteľom ovládača od telky. Aj. Majka zhrnula zasa takto. Všetky zlozvyky našich polovičiek sú po 40-ke otravné. Len nenapísala po koho 40-ke. A to je zaujímavá myšlienka. To sa mi páči. Janka, tá nám rovno porozprávala veci v hlasovke. Každé Vianoce si manžel nakúpi niekoľko balíkov sušených fík. Sadne pred telku, ja sa k nemu pritúlim. A on každé jedno zrniečko v tej fíge prehryzne. A každá jedna fíga ich má asi milión. A už sa sťahujem na druhý koniec gauča. A to je prosím každý večer celé Vianoce. Niekedy to trvá až do Veľkej noci. Ale aj tak ho nadovšetko milujem. Viacerí, až dvaja ste nám dnes napísali, že teda trafili sme klinec po hlavičke a máme takú superskú rannú debatku s vami, lebo hovoríme si o otravných zlozvykoch vašich našich polovičiek. A je to tak, že fakt nám vybuchli internety, lebo ste sa nechali uniesť. Je toho obrovské množstvo. Vierka sa ozvala, keď vyjedá z hrnca, mňa ide roztrhnúť od zlosti. Ale jak krásne popisne, že hneď si to už predstaviť. Jedna veta a máš to úplne. Jak do nej diabol vojde. No. Janči sa vyrozprával na našom Facebooku o svojej žene, že sedí pri telke, oznámim, že idem na toaletu, zasadnem na keramiku a v tom okamihu je v chodbe za dverami vecka a schováva vetrovky, ukladá topánky, hrabe sa v skrini, vedie rozhovory s deťmi cez celý byt, ale vedie, ja si tam chcem slobodne uľaviť ze vším všudy. Som skalopevne presvedčený, že ona to robí s radosťou a na schvál,
lebo vie, že ja potom akože nemám toho, toho Boha pri sebe, aby som urobil potrebu. No. Janka píše, a teda má čo povedať o svojom mužovi, kúpil si papuče, zás bez mňa. Drahé jak šľak, ale s tvrdou podrážkou, takže keď chodí, klopka s nimi po byte a mne to lezie na nervy. Chápe, že čo ľudí trápi, to je super. Kúpil si papuče zás bez mňa, ja keby vyberal frak na svadbu, vieš, alebo neviem. No, a ani Vládka to nemá so svojím mužom úplne jednoduché. Toto je jeho neznesiteľný zlozvyk. Väčšinou to robieva pri stole a vytrhne si z brady chlp, potom medzi prstami ho drží, prejde si s ním po perách a zje ho. Na otázku, prečo to robí, on tvrdí, že on ten chlp síce nezie, on len kontroluje, či ho naozaj vytrhol. Preboha. Proste nemôžem to takéto a ani si na to nezvyknem. Preboha. Máme teraz top 5 otravných zlozvykov vašich polovičiek. Na 5-ke Vierka píše, manžel od rána v kuse vypiskuje. Zapnem aj rádio, aby presťal, ale on si ide skrátka svoje. Keď ho upozorním, že hrá rádio, tak jednu pesničku prestane, ale potom mimovoľne pokračuje. Neuveriteľné veci, inak teraz Katka, pozri sa, čo jej vadí, teda prekáže, že muž sedí pri počítači a kýve nohami. Aj hodinu v kuse kýve nohami. Ja to neviem popísať, ale ten zvuk je brutálny a otravný. Na 3-ke máme Blanku. Keď manžel leží na sedačke, na brucho si dá misku s chrumkami a tie má potom nalepené okolo krku. Sú všade okolo neho a ešte aj v tých záhyboch pod krkom, ja to neznášam. 2-ka Silvia, keď je môj muž na vecku, všetci musia počuť, ako ťažko mu to ide. Že tie stony a vzdychy. Stony a vzdychy, úzkosti záhrobia. Že nôž sa mi otvára v kabelke a keď ešte poťahuje nosom a nie sa vysákať, tak to je konečná. To sú také opisy lásky dlhoročnej. A na jednotke je dnes tento Janík. Moja žena ešte len prichádza domov a ešte len pred bránkou a už má v ruke metlu, vysávač a zametá a vysáva a keď sa na to pozriem, nič tam nie je, aj to vysáva. A dáme si dnes ešte jeden bonus, spýtame sa síce na otravné zlozvyky, ale Marcelkin muž má jeden, na ktorom sa ona veľmi zabáva. Keď môj muž pozerá nejaký film a je tam bitka, tak on sa uhýba tým ranám tiež. No čo už, asi to má v krvi, veľa kedy totiž zápasí. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Viem, že je to citlivá téma a tenký ľad, tak ja som asi tá posledná, ktorá by ti chcela jatriť rany, veď ma poznáš, Chinko, ale spomínaš si na ten moment na jednej oldiske tu v Bratislave, keď si myslel, že si neviditeľný a dokážeš prejsť cez zatvorené dvere a neviem, ku podivu, nebol si neviditeľný a neprešiel si a fajnovo si si buchol hlavu. Ja som si myslel, že to sa deje iba v komédiách, že ľudia naozaj narazia do sklených dverí a že ich nevidia, ale naozaj sa to dá nevidieť. Ale vidíš, možno som trendsetter, lebo britský hudobník Ed Sheeran sa nedávno pred vystúpením normálne doudieral. Ja som aj videl to video, on chudák zakopol, keď vychádzal hore na pódium a normálne sa strieskal. No, spadol. No. A hovorím si aj dobre, že sme neboli pod pódium a nevideli sme to, lebo presne si predstavili, ako by sme sa hnusne škoda radosne my štyria smiali. Erulka nie, lebo ona nechce dojsť do pekla, samozrejme. Ona sa smeje až za rohom, ona sa nesmeje pod pódium. V každom prípade Edo neostal nič dlžný svojej veselej, ryšavej povahe a teda zobral to športovo a akože si robil z toho srandičky, ale podľa mňa videl hviezdičky. A teraz možno už si hovoríte, že a akože to už je čo za informáciu, že čo mi má toto dať. No, tak dve veci vám to má dať, že vo svete sa dejú aj dôležitejšie veci, áno, my vieme, ale nechceme riešiť ťažobu, hej, my to chceme na veselo. A druhá vec, že nie je to super, že sa dá tak od srdca zasmiať na tom, že niekto spadne. Ale vedete, škoda radosť, najväčšia slovenská radosť. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A viete, s kým sú len problémy? No, s láskou. Lebo teraz aj čítam, naozaj je to potvrdené, že kto sa zamiluje, tomu zašvihá okrem iného, ale je tam aj niečo veľmi, veľmi dôležité, čo povieš ty. Áno, vážený, poviem to najviac romanticky, ako sa dá, ale s láskou prichádza pokles produktivity ako v bežnom živote, tak hlavne v tom pracovnom. Tak to je, tak sa to zistilo. Potvrdila to zamilovaná Dominika, ale dáva to logiku, lebo keď do toho človek spadne, tak naozaj si zaprace hlavu myšlienkami na osobu, do ktorej sa zaľúbil a potom klesá jeho schopnosť sústrediť sa na pracovné veci, na iné súkromné veci, tá myseľ je pracovne poddimenzovaná. Ale ono to aj vidíš na tých ľuďoch, lebo akože ženy sú v tom tak viac romantickejšie, keď sa pozrieš na zamilovanú kolegyňu, tak vidíš, že má srdiečka v očiach, keď sa pozrieš na
akože prepnutého kolegu týmto štýlom, že láska a veci s tým súvisiace, tak tam má niečo iné v tých očiach, ale áno, v zásade je to to isté. No. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. No a teraz vážna otázka. Vám by prekážalo, keby sa nejaké zviera volalo ako vy? Ne. Že napríklad nejaká fena by bola Dominika. Nejaký gekon by bol Martin. Gekon? Zas si dali jaštera ty jeden. No ale áno, toto sa prosím pekne aktuálne rieši. Naši poľskí susedia to riešia, ktorí sú teda veľkí milovníci domácich zvierat, ale mali by ste vedieť, že niekto má problém s tým, aby im dávali ľudské mená, hej? Takže neexistuje, že gekon Martin. A teda ten niekto, kto s tým má problém, je tamojšia katolícka cirkev. Tiež tam ozaj nemáte iné starosti v tom Poľsku. No. Ale práve také mená sú pre zvieracích členov rodiny veľmi obľúbené. To vieme aj my na Slovensku, lenže cirkev to považuje za veľký hriech, tá tamojšia Poľska, že každé ľudské meno má v katolíckej cirkvi svojho patróna, svoju históriu a konkrétny význam a je problém, aby sa to meno dávalo zvieraču. A teda podľa nich to možno považovať za porušovanie jedného konkrétneho Božieho prikázania nebrať Božie meno nadarmo. Ale zasa aj v našej nezvieracej, ale ľudskej ríši je to tak, že nie každý Martin je dobrý človek. Ale vieš, že ja som napríklad tiež mal Kúbka, bol to pes, Kubo. No a ponovom by sa už musel volať Jakob. Dunčík, vieš, napríklad ja Erika, Dunčo, Erika áno, hovorila, vlastne, že raz sa otočila, keď pani kričala Erika, iná pani, lebo ona má jazvečíka Eriku. No a toto takže sa už v Poľsku nebude dať. No a na stranu tej poľskej cirkvi sa prikláňajú aj poľskí jazykovedci. Vraj to nie je úplne vhodné, rozumné a taktné, keď sa váš pes volá ako kolega v práci napríklad, alebo ako susedové dieťa napríklad. Zvieracie meno by vraj nemalo ponížiť ani uraziť žiadného človeka, no. Inak neviem, kto z našich kolegov mi to hovoril, keď som dala synovi meno Leo a Teo. Aj nie, tvoja Kristína. Áno, že ich susedia jej babky mali, že dve prasce v chlieve a tie sa volali Leo a Teo. No. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Končí sa január, mesiac predsavzatí, mesiac snov, mesiac túžob po bikini telách. Nesplnených, samozrejme, o tom hovorím. Tiež sa mi to nikdy nesplnilo, aby som behal v bikinách cez leto. Však by si aj mohol, ale potom by si behal tak v chládku. V poradovkách ste ma videli. Áno. Hlavne naša kolegyňa Peťa Podkonická. Peťa doteraz nevie dostať zo seba súvislú vetu. No ale teda máme 31. a v roku 2024 vyšiel tento posledný januárový deň na stredu. A rodičia dnes pokoj. Pokoj, oni si tie známky do konca roka ešte opravia. Jedine, že by nie. Dnes sa školopovinným končí prvý polrok, aj keď bez polročných prázdnin, ktoré teda boli zrušené. To sú strašné marhy, chápeš? Jeden deň mohol mať človek dobrú. No ale Česko je nejkrásnejší zemi na svete, jen je škoda, že zde žijí Česi. To som neřekla ja, vážení, ale to sú slová herca Vlasty Buriana, českého kráľa komikov. Zomrel takto pred 62 rokmi. Jeho hity ešte nehráme od toho človeka, o ktorom idem teraz hovoriť, ale keď budú viac overené časom, tak nie je to vylúčené, lebo 43 dnes oslavuje Justin Timberlake, okrem iného bývalý priateľ mojej platonickej lásky Britney Spears. Máš s ním problém aj kvôli tomu, že je to titul, teda, že je to chlap s titulom Najsexy muž planéty, ktorý získal ešte v roku 2019, tedy ty si mal vážne našliapnuté, lebo aj do fitka si ja chodil. Ja som druhý. Si bol... Ale to už nikto nerieši, striebornú priečku, no. A teda Justino hudobnú kariéru rozbehol ako člen jedného boybandu, NSYNC, tam si pamätám, že mal ešte tú výfonku na hlave, ale teda tá solo kariéra mu zjavne vyšla viac. Ale vie to robiť, to zase si povedzme, že vie to robiť. Tak jak my vieme toto robiť, tak Justin vie toto robiť. No a nakoniec ešte jedna spomienka. Pred 3 rokmi to tu definitívne zabalil aj český hudobník a textár Ladislav Štajdl. Okrem mnohých iných sa podpísal aj pod tieto veľké hity. Nechám teba vymenovať. Oheň, voda, vítr. Kávu si osladím. Dám delovou ranu, to si mal podľa mňa hovoriť ty, tieto veci. Alebo Kličkovaná, alebo Pábitele. Inak Pábitele je moja obľúbená. No ty si dnes tak krásne skoro až recitovala v tom úvode, tak som nechal teba, ale on má na svedomí aj túto. Fakt, túto od Darinky. No. A tá je, že veľmi pekná. No, my vám hráme Otal potal, čo všetko smieš. Hity overené časom aj od Ladislava Štajdla. Počúvajte Dobré ráno s Dominikou a Martinom každý pracovný deň už od 5.